Filip Pagáčik z klubu HIT Spieranie Dolný Kubín pôjde na majstrovstvá sveta v kategórii do 17 rokov, ktoré sa budú konať v Albánsku v polovici marca. Trénuje ho jeho starý otec, ktorý okrem spierania trénuje aj lukostrelbu. Klub spieračov sa momentálne pripravuje na prvé kolo extraligy mužov a žien. Aké sú v klube plány na túto sezónu, priblížil predseda klubu Tomáš Chovanec. Tento rok veľké šance dávam tým dorastencom, aby podľa všetkoho mal historicky vyhrať titul majstra Slovenska v družstvách. Uvidíme, čo extraliga. Tento rok to bude naozaj veľmi ťažké. Nezdávame sa, uvidíme, ako to bude, ale asi prvé miesto nie. Prvýkrát všeobecne máme B tým mužský v prvej lige. Tam nastúpia kvázi veteráni a zložíme to ešte s dorastencov. No a liga žien, klasické 5. 4. miesto, tam si držíme úroveň. A čo sa týka žiakov, tak máme tam malé ročníky, tak uvidíme, ako ich pripravíme, že zase čakáme potenciál, že vidú budúci rok, roku 2024, keď už budú medzi staršími. Klub má viacero úspešných reprezentantov, medzi nimi je aj 17-ročný Filip Pagáčik, ktorý sa aktuálne pripravuje na majstrovstvá sveta. Teraz sa pripravujem na majstrovstvá sveta v Albánsku. Čakajú ma teraz dve sústredenia, takže náročná príprava, tréningy dvojfázové, aj trojfázové niekedy. Ale teším sa, lebo strava je výborná a to je podstatné. Mladý športovec sa na majstrovstvá sveta pripravuje v činkárni na letnom štadióne v Dolnom Kubíne. Na tréning však využíva aj iné miesta. Pripravujem sa doma v Martine, Good Vibes CrossFit, kde mám celku vynikajúce podmienky na to, že to je crossfitová hala. A potom zase idem na týždeň do Bobrova, kde je takisto vynikajúca športová spierajská hala. Vzťah k športu získal v rodine. Filipov otec aj starý otec boli spierači. A nie len to, starý otec vnúka dokonca aj trénuje. Okrem toho, že trénerom spierania aj tréner lukostrelby, mám fakultu telesnej výchovy a športu v Krakove. X rokov som sa tomu venoval predtým, než som robil 27 rokov národnú ligu o spieraní. No a samozrejme, že deti som do toho nútil. No, lepšie ich mať na ihrisku a v telocvični ako v chemodrogie. Ja napríklad som aj zakladateľ spierania v Bobrove. Filip pochádza z Martina, jeho starý otec žije v Istebnom. Kedy si však spieral za Dolný Kubín, vybudoval si tu zázemie aj komunitu priateľov. Práve preto sa rozhodol trénovať vnuka v Dolnom Kubíne. Navyše z Martina to za tréningom ani nemajú ďaleko. Pýtali sme sa tiež, aké sú vnukové šance na majstrovstvách sveta. Zatiaľ podľa súpisky, ktorá je predbežne na 9. mieste. V súčasnosti vyzerá celku veľmi perspektívne. Má ešte obrovské rezervy. Keby to bolo 6. miesto, tak je to hviezda. Klub HIT Spieranie Dolný Kubín plánuje pokračovať aj v domácich súťažiach. Ambíciou je druhé kolo ligy dorastencov aj druhé kolo prvej ligy.